Koľko nás stoja služby a chod krajiny, ktoré nám za naše dane poskytuje štát? Odpovede s detailnou presnosťou poskytuje náš projekt Cena štátu. S Richardom Vilkusom, ktorý cenu štátu vedie, sa v dnešnom podcaste rozprávame aj o tom, koľko tisíc eur sú tieto náklady na každého jedného občana a aj aký veľký je dlh Slovenskej republiky v prepočte na jedného Slováka Slovenku. To stojí tých 9800 eur. To fungovanie, teda koľko štát minie, tak rozratané na každého tak, je tých 9000. A potom a dlujeme... tam ešte kumulujeme nejaký ten dlh na každého jedného občana Slovenskej republiky. A ten je? A ten je už niečo viac ako 14 000 eur. Na jedného? Na jedného občana, aj v roku 2024. Aký je rozdiel medzi rozpočtom verejnej správy a štátnym rozpočtom? A prečo by sa tzv. štátny rozpočet, aby názov popisoval realitu, mal volať vládny rozpočet? Aký je rozdiel medzi deficitom a dlhom a aké sú vysoké a aj o tom, ako by sme predsa len mohli ušetriť na výdavkovej strane pokojne aj nutných 1,5 miliardy eur pre tento rok. Vítajte pri počúvaní Ines na dnes. Moje meno je Ina Sečíková a toto ekonomický podcast, ktorý dnes potrebujete počuť. Počúvate podcast. Počúvate podcast Ines na dnes. Práve pred dvomi dňami nám do kancelárie prišlo asi 20 krabíc plných bločkov. No a nie, nejde o kedysi neslavnú, slavnú bločkovú lotériu. Ide o bločky projektu Cena štátu. A keďže otázka verejných financí je dnes extrémne pálivá téma, tak sa porozprávame o celom projekte aj v tomto podcaste. No a ja som veľmi rada, že premiérovo vítam v Ines na dnes Rišo teba, pretože projekt Cena štátu v Inese vedieš práve ty. Vítaj. Ahoj, ďakujem za pozvanie. Ako sme už naznačili dostatočne výpovedným názvom, cena štátu skutočne rieši otázku, koľko čo v štáte stojí, aké sú štátne výdavky, kam ide koľko, ako sa ktorá položka v čase mení a tak ďalej. A teda, ako štát naklada s daňami, ktoré tam všetci posielame. Tak na úvod prosím ťa, približ trochu viac, čo je hlavným cieľom ceny štátu, no a potom sa samozrejme pozrieme na jednotlivosti, ktoré ho tvoria detailnejšie. No, tak aby som začal, tak sa vrátime trošku do histórie. Poďme. No, vesmír, vesmír verejných výdavkov. A celá, Takže teraz a nám, odp den... prepáč, odpovieš no? nám na to, aký starý je vesmír, hej? Áno, áno, áno aký starý je vesmír. <laughs> <laughs> vesmír vznikol v roku 2006. Možno to bude prekvapujúce pre niekoho. Pre plochozemcov ale... ani nie. A nie no <laughs> no dobre poďme <laughs> vážne, pardon. <laughs> <laughs> Takže zarancujeme to rokom 2006, mm -hmm. kedy aj vznikol Ines a vznikol celý projekt Cena štátu. A vytvoril sa tzv. vesmír verejných výdavkov, ktorý v podstate združuje výdavky všetkých ministerstiev, výdavky celého štátneho rozpočtu do jedného plagátu ktorý nám to veľmi jednoducho znázorňuje. Uh -huh, uh -huh. a, potom... a naozaj, naozaj ten plagát vyzerá ako vesmír, že teraz to síce nevieme áno, áno, áno. ukázať, keďže máme len audio, ale určite pripojme link, kde si ho budete môcť pozrieť. Vyzerá ako vesmír, preto je to vesmír. Aj no. na krásnom čiernom pozadí, aby sme tak ilustrovali takúto čiernu dieru vydavkou. <laughs> Metafora na metafore. <laughs> ano, no a spomenuli sme aj ten bloček, tak povedzme krátko aj o ňom, potom sa k tomu vrátime ešte neskôr. Áno, určite. a bloček potom vznikol neskôršie, ešte teraz neviem presne rok, to by som asi trepol, ale bloček je taký zjednodušený rozpočet pre jedného obyvateľa Slovenska. To znamená, celý ten vesmír verejných výdavkov sme vydelili počtom obyvateľov na Slovensku, zaramcovali do nejakých výdavkov, ako sú školstvo, ako sú starotné do jednotlivých položiek. Hej. A táto cena nám v podstate dá nejaký obraz. Koľko výdavkov prípada na jedného občana Slovenskej republiky? Tak to si rovno povedme. Že Ako to vychádza? Akorát teda, ako sme spomínali na úvod, prišli úplne čerstvé nové bločky Áno. pre rok 2024. <laughs> tak rovno nás na úvod šokuj tým, že koľko každý jeden... A asi tam je dôležité povedať, že to nie je len na prerátané na pracujúceho človeka, čo by áno, sa tak dalo áno, tušiť, áno. že ide o tie dáne tak pracujúci, tak povedz, heže, ako to je rozrátané a koľko to vychádza? Je to celkový počet obyvateľov. Mali sme tu najnovšiu štatistiku, myslím, že to je 5 miliónov 480 tisíc, také nejaké číslo. A vychádza to momentálne niečo viac ako 9800 eur na jedného občana. Takže aj na každé mimino? Áno, áno. Každé mimino, každého dôchodcu, každého ťažko zdravotne postihnutého v podstate každého občana. A potom aj klasicky teda pracujúceho. Tak, tak. Jasné. No, tak to je veľa, nie? Je to no, ako narastá to, každý rok narastá. Potom tam máme ešte takú položku na tom bločku, že koľko každý občan dlhuje. Aha. To znamená tým, že my hospodárime od vzniku Slovenskej republiky, tak ako hospodárime, že si vždy musíme požičať na to, aby sme tie naše výdavky vedeli zaplatiť, uh -huh, uh -huh. Uh, tak v tej poslednej vete na tom bločku nám narastá aj ten dlh na každého jedného občana. To znamená, že každý rok to stojí tých 9800 eur. To fungovanie teda koľko štát minie, tak rozratané na každého tak, je tých 9000. A potom a dlhujeme... tam ešte kumulujeme nejaký ten dlh na každého jedného občana Slovenskej republiky. A ten je? A ten je už niečo viac ako 14 000 eur. Na jedného? Na jedného občana. Aj v roku 2024. A keď si tak spomenul, že priebehu rokov, ako teda jednak vydavky a aj ten dlh stále narastá, čo je dosť smutné, aj trochu desivé. Však si predstavme domácnosť, ktorá je non-stop v dlhu. Presne, to by asi nefungovalo. nefungovalo. Tak napadlo mi, že úplne na začiatku, keď sa Česko-Slovensko rozdelilo a vznikla Slovenská republika v 93. Vtedy sme boli na nule? Aspoň vtedy sme neboli v dlhu, alebo už vtedy nie, to nie, začalo? Vtedy sme boli v dlhu, hej. Okay. Presné číslo by som ti nepovedala, ale v podstate od vzniku Slovenskej republiky ideme na sekeru. Takže my sme sa narodili už dlho. My sme sa narodili s dlhom. Dobre, <laughs> no. no, dobre. Tak budeme sa rozprávať o tom aj ďalej. Snať sa dostaneme aj k nejakým... Um možným úkonom, ktoré sa dajú spraviť, čak ono je to veľmi aktuálna téma už. Áno, áno, veľmi, veľmi. Viac ako rok to veľmi silno rezonuje. Celá konsolidácia verejných financií, ako sa vláda snaží brániť, že áno, my síce musíme turbo strašne veľa konsolidovať, máme záväzky aj voči Európskej únii, ktorá to od nás chce a povedzme si úprimne, ak by tam taký tlak nebol, asi by do toho až tak hr nešli. A hlavne oni hovoria, že... No ale nebojte sa občania, vás sa to týkať nebude. To je asi nezmysel, že? O, tak tento prerataný dlh na jedného občana zatiaľ nikto od nás nevymáha, nikto si to nepýta každý rok, že by sme to museli zaplatiť, takže ono sa to kumuluje niekde na nejakej účtovnej položke a uvidíme, čo s tým bude do budúcna samozrejme, lebo to nevieme predpokladať, ale... Našťastie máme nejaké brzdy, respektíve Európska únia nám diktuje nejaké tie kritéria, ako by sme sa mali správať, sú nejaké Maastrichtské kritéria, to možno každému niečo hovorí. To znamená, že sú tam nejaké tie brzdy, dlhové brzdy, ktoré by nám mali diktovať, koľko by ten dlh mal byť, kedy by mal klesať, ako by sme sa mali správať k tej, ktorej situácii. Uh -huh. Ale toto nie vždy dobre funguje, samozrejme. Jasné, jasné. ale minimálne toto, tieto mechanizmy, ktoré už fungujú, tak minimálne toto je taký nejaký, taká povedzme, že istota, že by sa nám nemalo stať to, čo v Grécku? No, uh, ako i, úplná istota by som to nepovedal, hej, no, lebo áno, samozrejme jasné. sú lebo však aj v Grécku sa to stalo. Áno, sú nejaké mastriske kritéria, mali by sme plniť, dajme tomu ten bajné číslo, 60% hrubého domáceho produktu, čo by mal byť akože maximálny ten dlh, dlh, maximálny. Mh. Potom sú krajiny, samozrejme ako Taliani, ktorí to prekračujú rádovo. Takže Aha. aj tie Maastrichtské kritériá sa samozrejme mm. veľmi ťažko vynúcujú. Takže papier znesie. Papier hm. znesie, hej. A u nás je to taká tá obdoba tej dlhovej brzdy, Uh -huh. čo máme my zavedené u nás na Slovensku a toto je tiež niečo, čo bolo vymyslené ešte myslím pánom Odorom, uh -huh, uh -huh. neviem teraz presne v ktorom roku, ale odtedy sa to neaktualizovalo a my už teraz tri roky za sebou porušujeme už aj tieto pravidlá dlhovej brzdy takže uh -huh, uh -huh. A je a to nieč. napísané v zákone a dá uh -huh. sa to samozrejme a hej, hej. No odlívať. a tie následky a akože nikto hm. Tak, no, nikto <laughs> Keď si spomenul uh, to percento a dlhu v pomere k HDP, uh -huh. tak u nás je to teda koľko, že aj v týchto čísloch? V tých maastrichských kritériách je 60% tá. a u nás je to za minulý rok, 2023, bolo 56%. Už uh -huh, blížime sa. blížime sa <laughs> a ja, uvidíme, tento rok 2024 mali by sme byť niekde na úrovni 58%, takže uh -huh, uvidíme, stále uh -huh. ešte lížeme tú hornú hranicu. <laughs> Ale v prognozách, aj čo vidíme, každý 4 každý rok sa vydávajú určité prognozy makroekonomické tak ten náraz v roku 2025-2026 sa už blíži nad hranicu 60 OK. No je jasné, že s tým niečo treba robiť, a už akože dávno bolo treba robiť, a teraz sa, aspoň aj súčasné vedenie našej krajiny, tvári, možno nie je najlepšie slovo, teda deklaruje, hm. že robia kroky k tomu, aby sa ano. ten deficit znižil. Dobre, poďme práve ešte trošku o jeden krok späť a pozrime sa na to, aký máme teda rozpočet pre rok 2024 mm -hmm. a rovno si tu, prosím ťa, pripomeňme tú takú nešťastnú a dopletenú terminológiu, ktorá je ale vážne zavádzajúca a strašne komplikuje to, aby, áno, áno. aby sme pochopili, že o čo ide. No a potom je náročnejšie pre nás, bežných ľudí, porozumieť tomu, že o aké objemy peňazí ide lebo už terminologicky to vytvorí proste problém a ide teda o to, že rozpočet verejnej správy je jeden termín a Áno. potom máme druhý termín, štátny, štátny rozpočet. rozpočet. Áno. Prečo? Áno. No, je to takto nešťastne nastavené, ani, ani neviem prečo. No, proste to tak vzniklo. <laughs> proste to tak vzniklo. A mne to spôsobuje problémy aj na tých prednáškach, keď chodím s tým vesmírom verejných výdavkov, keď to tým deckám sa snažím odprezentovať a raz povieš rozpočet verejnej správy, potom povieš štátny rozpočet. Áno, a... ono to znie ako synonymum. Áno, je to, je to veľmi podobné, akože podľa mňa v bežnej reči sa to používa úplne rovnako ako aj v novinách. Či je to štátny rozpočet alebo či je to rozpočet verejnej správy. No. Tak a teraz nám povedz ten Magic. No, keď sa aj, pozriete, keď sa aj pozriete na ten náš vesmír, ono to tam je úplne krásne vidieť, Áno. kde máme celkový ten rozpočet verejnej správy niekde na úrovni 61 miliard eur. Uh -huh. A tento rozpočet verejnej správy v sebe zahrňa samotný štátny rozpočet. Okay, My takže ten... Zastávame sa tu, takže keď hovoríme rozpočet verejnej správy, áno? tak to je naozaj, že všetky všetky peniaze, ktoré štát míňa, áno, úplne všetky. Áno, tam máme zahrnuté všetky tie ministerstva, obce, vyššie územné celky, sociálnu poisťovňu, zdravotné poistenie, všetko všetko je v tomto jednom čísle obsiahnuté. A kým sa pozrieme na akože to bližšie rozdelenie, tak rovno do kontrastu k tomu dajme ten štátny rozpočet. A áno. teda ten vôbec nezodpoveda úplne všetkým výdavkom štátu. Áno, áno. Ten štátny rozpočet, ktorý je vlastne takto zadefinovaný, tak je asi polovica z tohto rozpočtu verejnej správy. Bolo by ideálne, keby sme ho nazvali vládny rozpočet. Mm. My to tak zvykneme u nás používať, pretože o tejto polovici, o tých 30 miliardách, rozhodujú jednotliví ministri. Uh -huh, uh -huh. A ty si na základe nejakých koaličných uh, dohôd, jednotlivých ročných rozpočtov tieto peniaze prerozdelujú. Jasné, takže ešte raz, štátny rozpočet, tak to je rozpočet, ktorý majú pod kontrolou ministri a teda tak, aj tak, oblasti, ktoré, za ktoré zodpovedajú jednotlivé ministerstva aj finančne. Tak, tak presne, presne, čiže okay. štátny rovná sa vládny. Rozpočet, tak ja navrhujem, no. premenujme to a minimálne možno teraz uh, tak spontánne uh, zauvažujem a dávam návrh, že možno aj na ten náš uh, vesmír do budúceho roku. Ak to úplne nezmení, tak by sme mohli aspoň dať rovnítko, že štátny rozpočet rovná sa. To je pravda, to by sme mohli a možno by to bolo aj zrozumiteľnejšie pre niekoho, mm -hmm. To sa mm -hmm. na to prvýkrát možno pozrie. Hej, a hej. Presne, a dokonca ja by som túžila aj po takej akože veľkej revolúcii v zmene terminológie, že naozaj, ak by sme začali používať namiesto toho nešťastného štátny, slovo vládny, tak okamžite je to zrozumiteľné. fakt. Áno, presne, je to mm. trošku aj už. Aj ten človek to možno na prvú pochopí. No jasné, inán, tak že vláda, viem, čo to... je vláda, to áno, sú ministri okamžite, no jasné. A keď si ešte zakonšpirujeme v tejto chvíli trošku, no, že? keď sme hovorili... To je teraz populárne. Hej, <laughs> Možno by som si mala zmeniť meno začínajúce na M a ty na P, nie? Dobre, uh, že, keď, že sme sa bavili o tom, že ako vznikol vôbec ten názov, že prečo sa to takto pomenovalo. Nemyslíš si, že to mohlo byť aj tak, že to vyhovuje uh, nejakým uh, politikom, že je to metúce a tým pádom sa v tom ťažšie orientuje a ťažšie sa nám teda kontroluje? Hej, hej presne táto terminológia zapadá do toho, ak by som to prirovnal napríklad, no poďme k výplatným páskam. Tam sa, tam sa rozprávame o odvodoch zamestnávateľa, o odvodoch zamestnanca. Je to extrémne metúce netransparentné. A nielen metúce, a fakt aj zavadzajúce, Je, že aké odvody áno. zamestnávateľa treberské si to spomenú. Ja som, pamätám si pred, ja neviem, rokom a pol, tiež trošku shame on me, a že dovtedy som tiež vôbec netušila, že o čo tam ide a že... Ten odvod zamestnávateľa, ako je nazvaný, že zamestnávateľ žiadne odvody neplatí, <laughs> ano, ano. ale opäť ide len o odvod. Hej, je to ten istý podstate odvod, tiež to musí ten zamestnanec v podstate vyrobiť, aby hmm. sa to vedelo odvieť štátu. A presne do tejto kolonky spadá aj ten štátny rozpočet. Tieto odvody rôzne členenia, a je to tak vlastne zakryté, aby v aby podstate normálny človek. Mal ťažšie, mal ťažšie sa rozklúčovať, že kde tie ano. peniaze tečú a tým pádom je to trošku netransparentné z môjho pohľadu. <laughs> No rozhodne. No, hej, hej, hej. no to, ako nie taký nie to ten právnický ideálne. jazyk, že ako Presne, náhle hej. začneš rozprávať zložito, tak jednak sa v tom okamžite ten druhý človek stratí áno, a aj, aj prestane mať ambíciu sa v tom zorientovať, lebo je to tak komplikované. Áno, áno. A preto vlastne aj ten, aj ten bloček by mal priniesť taký ten zjednodušený pohľad, uh -huh. že aby sa tí ľudia na to pozreli, že fakt sa toto týka mňa ako osoby. Není tam nič poschovávané, není to nazvané nejakým... Áno. Skrytým názvom, aby, je, je, je. aby teda z toho nevedel, čo to Áno, lebo ten náš no. zámer je vlastne práve opačný, že urobiť to, čo najzrozumiteľnejšie. Čo na, áno, áno, presne, aby ten človek pred sebou videl, toto sa ma týka, toto sú tie peniaze, čo ja zo svojich daní platím. Áno, áno, áno. V tejto chvíli sa ešte predsa len k tomu dlhu mm -hmm. a súčasne deficitu, lebo to je tiež jedna z takých podobných kategórií, áno, áno. že sa to často mýli. Povedzme si teda, že čo je deficit a čo je dlh a už si spomenul, že aký je, môžeme to aj znova pripomenúť pri tom porovnaní. Čiže ten deficit, to je ten každoročný výpadok, čo si potrebujeme požičať na finančných trhoch. Rok 2024 nám chýba napríklad 7,8 miliardy. Toto je deficit. Na tento rok. Na tento rok. Okay. Hej. Čiže takto to vieme rozlišiť. A tento deficit tak sa každý rok kumuluje a to nám vytvára ten celkový dlh. Tak. Čiže minulý rok sme mali nejaký ten deficit, tento rok máme deficit, budúci rok, ďalších 10 rokov budeme mať deficit. A to nám Myslíš? tvorí ten... No, asi ano, tak to vyzerá. A to nám tvorí potom celkový ten dlh. Ako sme si povedali, a ten môže byť buď hrubý dlh, alebo čistý dlh, ale do tohto už asi konkrétne sa nemusíme montovať, že aký rozdiel medzi hrubým dlhom, a čistým mm, dlhom, to mm. už je taká Taká nejaká hantýrka. Zase hantýrka. No keď už si to Ale... načal, teraz ma to zaujíma <laughs> Dobre, tak, tak skús jednoducho. Tak poďme hej. Si to tak jednoducho povedať. Ten hrubý dlh, ten sa nazýva ten mastrisky, ako mm -hmm. sme si povedali. A na základe tohto hrubého mastrižského dlhu si porovnávame jednotlivé krajiny. Mm -hmm. Čiže preto je to dôležité. Keď sa chceme dostať k čistému dlhu, tak musíme z hrubého dlhu odpočítať všetku hotovosť, ktorú má štát na účtoch. Okay. Sú, to, sú to nejaké tie likvidné aktíva, v podstate rýchle peniaze, hotovosť, ktorú odpočítame od hrubého dlhu a dostaneme sa na čistý dlh. Mm -hmm. a Ale to dá zpávajú? sa s týmto dobre, akože, politici s tým vedia dobre narabať, lebo niektorí mm -hmm. sa zamerajú na ten čistý dlh, niektorí na hrubý dlh a niektorí povedia... Že sme si požičali dopredu peniaze, tým mm. pádom to máme na účtoch, a, mm. ale ten čistý dlh je úplne inde, keď odpočítame tú hotovosť. Takže dá sa takto s tým narábať, že tí politici vedia si potom interpretovať tie čísla podľa seba, ktoré mm. mu ako vyhovuje, ale držme sa toho, že hrubý dlh je pre nás podstatný a s tým sa aj porovnávame s ostatnými krajinami v Európskej únii. Jasné, Jasné, hej, že málo kto má o tomto prehľad áno, a teraz áno. zaznie na nejakej tlačovke alebo v nejakom rozhovore číslo, že áno, máme áno. takýto dlh a v nejakom inom zaznie iné číslo. Áno, a teraz raz zaznie ten hrubý, raz čistý. Áno. No a teraz ako sa v tom máš význať, tak, tak, tak čo tak, je pravda. Presne, mhm. presne. Dobre, dobre. No je to, je to komplikované, ale o to je lepšie, že sa o tom rozprávame. A poďme ďalej ten plán konsolidácie, ktorý krásne nám na toto nadvezuje. Z, a... z toho dlhu, ako z toho dolu von. Tak, presne, presne, presne. Tak predtým, ako začneme hovoriť o všetkých možných možnostiach, ako toto riešiť, pripomeňme si, v akej sme situácii a že koľko musí Slovensko ušetriť a teda o to znížiť deficit, ako je to teda pre tento rok a aj pre tie nasledujúce. No, my sme momentálne v situácii, kedy... Už aj Európska únia nám posiela všelijaké briefy, kde nás mm. zaraďujú ako krajinu s nadmerným deficitom, mm. a kde nám teda hovoria, že by sme sa mali krotiť. A, a my sa nevieme. Pri, a my sa zatiaľ nevieme, teda uvidíme, čakáme na to stále, mm. že čo príde. Ale teda mali by sme sa dostať na nejaké rozumné čísla a hlavne nezadlžovať sa ďalej, ak, tak extrémne, jak sme sa teraz v posledných rokov zadlžovali. A taký plán je tejto vlády, že každý rok by sme potrebovali ušetriť 1,5 miliardy eur. Každý rok uh, a rátame koľko 4 dopredu? 4 dopredu, uh -huh, hej, hej. Uh -huh. čiže v podstate... Teraz Všetk, nás čaká... Hej, že už v 2023. sme niečo predstavili, uh -huh. už tam sa podarili nejaké tie navýšené dane zrealizovať, uh -huh. tých výdavkov moc okresať sa nepodarilo. To nám tečie taká Áno, <laughs> áno, a teraz čakáme vlastne, čo príde čo príde ďalšie, to znamená, že už 3 už mesiace sa rozprávame o nejakom balíčku a zatiaľ je niekde schovaný. Zatiaľ je ešte tajomný. Niekde je tajomný, neho. tak čakáme. Uh, vieme, kedy zhruba, toto som úplne neregistrovala, že kedy ohlasovali, že by ste mali ísť von? No, mali sa dohodnúť do konca augusta. Aha, ako na viacerých veciach. Áno, áno. len samozrejme, ak som aj dneska počúval nejaký rozhovor, tak teda všetci si chceli oddychnúť, tak sa to nestihlo. Tak wow. Teda, tak teda, čakáme, tak je, sme v napätí, no. Tak každú tak chvíľu, teraz v septembri. Keď už, tak snáď si poriadne oddychli a potom áno, predstavia poriadny plán. Aha, to, to uvidíme, no. A zase je otázne, že čo bude znamená na tu poriadny. On môže byť poriadny a že poriadne nás viacej zdaní. Áno, presne, presne. To je očakávané, no. Mm -hmm, to, tomu mm -hmm. sa asi nevyhneme v nejakej miere a už len otázka, že či to bude moc zlé alebo len, len trošku zlé. Áno, áno. Kým sa posuniem ďalej, Pripomeňme si, ono je to taká rovnako silne rezonujúca téma ako samotná otázka toho deficitu a škrtania výdavkov, že teda ako stiahnuť ten deficit mm -hmm. a teda myslím si, že toto je vec, ktorá tiež už zasiahla každého ano. v tejto krajine nechtiac, nechtiac, lebo jednoducho je to veľmi, veľmi silná téma, nedá sa jej vyhnúť. A teda sú dva prístupy, že samozrejme ako pri... Ono to pomáha pri týchto ťažkých témach, aj mne, predstaviť si to na niečom naozaj jednoduchom z bežných životov. A teda áno, ak mám problém s svojimi rodinnými financiami, tak sú iba dve možnosti. Buď budem míňať menej, alebo budem zarábať viac. A keďže štát tak. nevie nejako, že zarábať, to nie je firma, tak on zarába akože na daniach. Áno, áno. No tak buď zvýšime dane alebo znižíme výdavky, alebo kombinácia. Presne, presne. Štát nemá svoje peniaze. On v podstate prerozdeľuje len to, čo vyberie od firiem, od občanov na, na daniach, na odvodoch. Čiže on musí len s týmto nejakým spôsobom kalkulovať. No a tieto dva prístupy samozrejme. Niekto sa na to pozrie tak, že teraz ideme každého zdaníť, pozrieme niekde, čo na chodníku leží, ešte koho by sa dalo ešte niekde, <susur> ešte trošku. Ešte niekde zodrať, Možno nejaké tie firmy, banky, dobre zarábajúcich ľudí. Takže toto je jeden taký prístup zo so skúseností z roku 2023, čo prišiel konsolidačný balíček, tak ten bol smerovaný vlastne týmto, mm -hmm. že sa zvýšili niektoré tie dane, zvýšili sa nejaké tie dane z cukru, sa naplánovali, mm. potom sa spotrebné dane na tabák, alkohol zvyšovali. Čiže... Máme inak veľmi peknú grafiku, možno tak najviac 3 týždne dozadu, to je jedno, pripojím ju tiež do linku v tomto podcaste, áno, ležme, lebo tam je to pekne zhrnuté. Nie, tam to máme zhrnuté. Až desivo veľa je tam toho na no, kope, presne, že, že koľko tých daní naozaj prišlo už teraz nových, a to teda ako hovoríš, ešte nie je, teda už je september akurát, že oni s tým ešte neprišli, že čím udrú tým prekvapivým potom letnom oddychu. No a ja, keby som sa vrátil ešte k tej ano. druhej strane, vlastne toto sú tie príjmy, ktoré sa snaží ano. tá vláda v podstate nejakým spôsobom nahnať. A my dlhodobo poukazujeme na to, že pozrieme sa hlavne na tú výdavkovú stranu, lebo aj zo skúseností z jednotlivých štátov, ktoré konsolidovali, tak tá konsolidácia na strane výdavkov má dlhodobo udržateľnejší charakter, to znamená dlhšie to vydrží, ako sa pozrieť na príjmovú stránku, Áno. ktorá aj tak po pár rokoch sa zase vráti do toho istého kolotoča. Že... Tých príjmov proste nie je nekonečno. A nikdy ich nie je dosť. A nikdy ich nie je dosť, hej. <laughs> takže je aj zo skúseností ideálne pozrieť sa na tú, na tú výdavkovú uh -huh. stránku. A tým vlastne, že my sa aj hrabeme v týchto rozpočtoch a aj robíme to do toho vesmíru, tak vždy sa snažíme hľadať, kde sú tie výdavky, ktoré by to mohli byť a ako sa na ne pozrieť. To znamená, či už len ich lepšie adresovať. Lebo niekedy, niekedy my sa tvárime, že tých peňazí je nekonečno, uh -huh. hodíme ich len tak do placu. A potom zistujeme po, po rokoch, že kopec Fíjna, ľudí ich nepotrebovalo. Áno, áno. A toto sú vlastne hej, dávok. kopu tých plošných dávok. A zistíme, že sme na tom minuli miliardy, miliardy, ktoré sme plas Zbytočný. vlastne neminuli. Je mm, to úplne zbytočné. Mm. Presne k tomuto úplne krásne mi nahrávaš o, ďalšiu odrážku, ktorú tu mám pripravenú. Uh, tak sú presne tie kroky ktoré, teda kroky vlády mm. a ktoré idú presne proti tomu cieľu znižovať aho, uh, aho. deficit, znižovať dlh a to sú napríklad ohlásené 13. 14. platy veľmi nedávno, 13. dôchodky a nech nezabudneme nové ministerstvo presne, športu vytúžené no. pristávame sa teda pri tejto kolónke, mm -hmm. že teda týmto smerom, tým opačným práve že zvyšovania výdavkov uh, hoci potrebujeme opak áno čo všetko tam v poslednej dobe vzniklo, že aké sú také najvýraznejšie nárasty, respektíve kde nastali také najväčšie posuny aj oproti vesmíru z minulého mm -hmm. roka? No, ak by som k týmto plošným, extrémne vysokým výdavkom niečo také trefné povedal, tak ono to začalo ešte za vlády Igora Matoviča, mm -hmm. kedy bol ten rodinný balíček, ano, taký, ano. taký slavný a tamto tak mám pocit, že vybuchlo. Akože to, sú, to sú extrémne čísla na týchto mm -hmm. daňových bonusoch, na tých príspevkoch na dieťa. A preľomíš tabu, už to raz bolo, tak potom... Áno, áno a presne a toto sa dostalo do tých vlastne tých štruktúrálnych výdavkov, ktoré musíš mm -hmm. každý rok vynaložiť a ja mám taký pocit, že túto to toto nejako začalo, že toto bolo také prvé extrémne veľké peniaze mm -hmm. a čo už vidíme v tých číslach, že to začalo narastať. A teraz v roku 2023 jak prišla nová vláda, tak sme sa dostali k tým 13. dôchodkom. Mm. Čo je takisto extrémne číslo na Koľko tento je to rok? 800? 820 miliónov, mm, myslím, mm, čiže mm. už sa blížime skoro k jednej miliarde. No, šiaľ veľa. Čiže je to extrémny peniaz a tiež sa aj pri týchto výdavkoch vôbec nepozeráme na to, že či ten dôchodca... Pardon, pardon, pripomeniem, no. že teda ako si hovoril predtým, že čo by sme mali ušetriť, teda znížiť svoj ano, deficit ano. o 1,5 miliardy mm -hmm. za rok, tak už len tie dôchodky Áno, sú... To skoro dve tretiny. dve tretiny. No, presne, presne. Fú. Čiže keby sme sa už len tu pozreli pri takýchto výdavkoch a zamysleli trošku, že či fakt ten dôchodca, čo má, dajme tomu, minimálny dôchodok, alebo ten porovnaní s tým, kto má cez tisíc eur dôchodok, mm -hmm. tak či to naozaj potrebujeme takto, takto realizovať v tejto situácii že úplne, úplne plošne, úplne tak, všetkým. Tak. Takže na toto sa zrejme nikto nepozrel. Zase to typické, čo od nás často zaznieva, takme vlastne vždy, ano. že sledovať tú adresnosť. Že Hej, kto to naozaj presne, potrebuje. Presne, presne. A nikto nie je v podstate odhodlaný na to, aby povedal, že toto je tá hranica. Toto je u nás problém. To ano. bolo aj pri tej, pri cenách energii. My mhm. sme neboli schopní povedať, že kedy ten človek uh, už má tú energetickú chudobu alebo kedy ten človek uh, je v situácii, že potrebuje pomôcť, toto číslo si nikto nedovolí povedať. Uh -huh, uh -huh. To je na tomto najsmutnejšie. Práve teraz, uh, možno hodinku a pol dozadu, uh, som si pozerala jeden dokument uh, svoj a tam mám pár citátov a tam je práve jeden od uh, nášho kolegu Martina Vlachinského a ten citát znel, kde nie sú priority, tam je populizmus. Tak opäť, to je presne o tom. Sedí to je presne o tom. No a ak by som sa ešte k tým výdavkom vrátil, tak sme spomenuli napríklad tie dôchodky, to bolo takéto extrémne číslo, ale my sme sa na základe nejakých teda vláda novovznikajúca v roku 2023 tak sa rozhodla, že vytvorí nové ministerstvo na nejakú tú požiadavku koaličného partnera, jedného. jedného, nemenovaného, a to sú tiež také výdavky, že my v podstate vytvoríme nejaký nový aparát, zoberieme, mm. e, oni síce tvrdia, že my len zoberieme existujúcich ľudí z ostatných ministerstiev, to znamená z Ale vieme, že v realite skolstva, to tak nikdy aj, nie je. Presne, v realite to tak nikdy nie je. Proste vznikne, vznikol nám nejaký aparát, ktorý bude mať rozpočet niekde na úrovni 300 miliónov eur. Mm -hmm. A tu by som len tak na okraj chcel poznamenať, že keď sme sa snažili dopatrať k rozpočtu toho ministerstva, tak uh -huh. v programovom vyhlásení, alebo respektíve v návrhu rozpočtu, bola jedna veta, takže teda to ministerstvo vznikne Vážne. Áno, tak to bolo tak, že plánujeme a toto niečo vznikne, tak dobre, Preda. tak to sme si teda našli. A... Takže vlastne v rozpočte je, že plánujeme nejaký výdavok. Áno, presne, presne. A potom sme pátrali aj v registri zmluv, našli sme nejaké zmluvy, kde sa delimitovali nejaké tie výdavky z ministerstva školstva, z ministerstva uh -huh. dopravy a na základe toho sme si museli vyrobiť nejaký ten rozpočet nového ministerstva. Predaj, predajte im to. Asi hej, asi, <laughs> asi sme to mali nejako dať dokopy a poslať Keďže im to. Už ste to vyrobili. Presne, presne. Ty sa Lebo potom staráš? som to hľadal aj na stránke ministerstva cestovného ruchu, však majú peknú novú stránku a našiel som tam taký kolačový graf, teda, uh -huh. že toto je náš rozpočet, uh, uh -huh. bude treba z uh, 200 miliónov. Uh, v tomto kolačovom grafe vidíte to uh -huh. rozdelenie, niekde to sem pridáme aj do linku, ako nás, ako, aby ste si to mohli predstaviť. A bola tam taká vetička ešte, že a čakáme navýšenie ešte 100 miliónov. OK. A to je... To je všetko v podstate k rozpočtu ministerstva cestovného ruchu. Mm -hmm. To znamená, že vy vytvoríte niečo za 300 miliónov a ani není tá ochota aspoň niečo hodiť na tú stránku, to tí ľudia ak, aspoň majú sprístupnené. To znamená aspoň trošku popísať, čo mm -hmm. ideme robiť, ako ideme robiť, už keď to je 300 miliónov eur. Wow. Tak no. za akúkoľvek službu už len ja neviem, príde ti uh, majster vykachličkovať mm -hmm. kúpeľňu, tak tiež ťa zaujíma, že OK, vypýtali ste alebo hovoríte, že táto služba ja. uh, bude stať XY. A každého zaujíma, OK, a koľko teda na tie kachličky, koľko na tú prácu, to je taká samozrejmosť. No. A on tam má na stránke aspoň ten cenník. No. Keby aspoň toto ten ministerstvo je, dám Ministerstvo nám nejaký cenník. Ona má gráf. kolačový graf. Koláčový graf Dobre. Máme. A ten bol len v percentách, takže len si musíte dopočítať. Vlastne <laughs> to je vlastne tohoto. motivácia k tej um, jednoduchej matematickej a finančnej gramotnosti. a, hey. to bude stále tá vec vysť... na to školstvo. Och, keby toto nemuseli byť vtipy, že? <laughs> uh, dobre, ešte niečo by si rád spomenul pri týchto naj, väčších nárastoch alebo zmenách v tom vesmíre oproti minulému roku? Mm, to ministerstvo bolo najhoršie kvôli tomu, že sa nám už nezmestilo do toho vesmíru, takže je to aj z pohľadu grafického pre nás problém, že sme museli hľadať miestečko pre neho, takže týmto pozdravujem, ďakujem, ďakujeme. Už aj to je potvrdenie, že to bol zlý nápad. to, to zlý nápad, aj toto sa nerobí. Takže... A nepokračujem v tej slavnej vete. Takže je tam kopec takýchto výdavkov. Ešte, čo by som tak možno vyzdvihol, Um, Bude nejaká pochvala, Vary? Nie, akože nie, ako, by to ako, nie, nie, nie v dobrom. <súdň> <súdň> Samozrejme, máme tam nejaké zvýšené výdavky ešte stále na kompenzácie cien energií, ktoré ano. sa nachádzajú v kapitole Všeobecnej pokladničnej správe. To znamená, nejakých 800 miliónov my ešte stále počítame, že by sme mali zadotovať ľuďom tie energie. To znamená, čo sa už dva roky rozprávame o tom, že... Že to má byť zrušené. Že by to malo byť zrušené, respektíve tiež nastavené adresnejšie. Tak uh -huh. zatiaľ to nie je, tak uvidíme. Tak do je šanca, že... Tento balík, ktorý je tam zatiaľ uh, možno zabudnuto zadefinovaný, že mm. sa s ním ráta, uh, že z neho vlastne sa ušetrí, že nepošlo sa z neho všetko, áno, s čím áno, sa tam. Áno, plán... s tým sa ráta. A v podstate tuto nám ešte vyskakuje tak ministerstvo obrany. Uh -huh. To má tiež dosť veľký rozpočet. V podstate sme sa dostali na tú vysnívanú bajnú hranicu 2% hrubého domáceho produktu, ako sme sa zaviazali pred x rokmi. Áno, už to na dávno to. malo byť, že? No, tak teraz sme sa v podstate dostali na tú hranicu, že kedy ten rozpočet je navýšený. Áno. Ale... Ale ty si včera spomínal veľmi uh, v úvodzovkách vtipnú vec, asi k tomu mieríš. Aj k tomu mierím, presne. A že to ministerstvo ani nebude schopné vyčerpať ten svoj, ten svoj rozpočet. Wow. Uh, je to kvôli tomu, aj, tie, že tie investície do obrany smerujú veľmi pomaly. Mm -hmm. A to znamená, budú sa naťahovať asi na viacero rokov. Mm -hmm. A ešte ministerstvo obrany sa chystá investovať do nemocnice aha, novej v Prešove. Aha. To znamená, že on, oni si tie výdavky asi budú chcieť dať... Uh, aj do tejto infraštruktúry, akože teraz nazvime to, či je to obranná infraštruktúra, ano, ano. budú sa snažiť presvedčiť partnerov na to, že teda tá že nemocnica tam bude vojenská, jasné, že to potrebujeme. Ano, ano. A ešte zaznela taká informácia od premiéra, že teda aj mosty sú vlastne infraštruktúra vojenská, to znamená, tie tanky musia niekde, niekde prechádzať, takže možno z tejto kapitoly ešte sa dočkáme toho, že budeme z opravovať, toho opravovať mosty. mosty, no tak uvidíme, Takže tým, že to nevieme vyčerpať na tie... Stíhačky nám neskoro ano, prídu, ano, he. takže ano. to sa nám posúva. Čiže kým sa všetko, vyrobia všetky tieto Áno, áno kým sa všetky zavidenia. tieto armádne veci vyrobia hmm. a kým to zaplatíme, tak prejde pár rokov a tak možno to minieme na takéto mm -hmm. veci. Takže toho, možnosť, že ak je narozpočtované pre ministerstvo trebar z obrany toľko a toľko na daný rok, tak tam akože nie je vôbec úvaha o tom, že ok, neminuli sme všetko, tak nám to zostane a z toho vyplatíme nejaký ten dlh, nie? No, toto nefunguje, ono to tu sa je... Nedá? No, takéto železno, železné pravidlo v štátnej správe je, že ten rozpočet treba minúť do konca roka. Lebo keď to neminieš, tak už na budúce ti toľko nedajú. Takže ja, ale... to tak, takéto nefunguje. Že sa... Fú. <laughs> že keď niečo ostane, tak to posuniem ďalej. Mm -hmm. Potom už na teba budú pozerať partnery, že tak ty si to neminul, tak teda v budúcom roku dostaneš menej, lebo asi to nevieš minúť. Takže ono vlastne uh, najbizarnejšie je, že to nie sú partnery, ako si povedal, trebárs tí kolegovia z iných ministerstiev, iní ministri, ale oni sú tvoj hrozný súperi, rivali, tak, že ty áno, sa vlastne áno, s nimi biješ o, o to. ten jeden koláč. <laughs> <laughs> Och joj, to, to je hrozné toto počúvať. A ty tak, si aj, povedal, tak povedal, že cez víkend na teba doľahla taká depresia z rôznych takýchto nových informácií. Teraz sa to deje mne. <laughs> presne, presne. Hej, no, ten, ten víkend bol taký ťažký, lebo... Ako keby sme to len porovnali so, s Českou republikou. Uh -huh. Česká republika 31.8 zverejnila svoj návrh rozpočtu a už sa teda v nedelu už život diskutovalo v politických reláciách, ktoré zvyknem pozerať. Uh -huh. A keď som to tam porovnal, že my tu na niečo čakáme ešte. Lebo je dovolenka, a, áno, lebo sú dovolený. A, a, a v podstate Česká republika už nejak diskutuje o tom rozpočtu wow. na ďalší rok, tak uh -huh. je to také. No. Neveselé. Neveselé, neveselé. Ešte poslednú vec uh, by som sa opýtala na vypršanie nejakej tej trvanlivosti, napríklad ako si spomenul ten rodinný balíček ešte mm -hmm. predchádzajúcej vlády. Tak uh, pokiaľ uh, viem, tak ten už vlastne tiež uh, tá platnosť vypršala, nie? On je nastavený tak teraz, čo je tých 200 eur na dieťa, tak on, ono to je nastavené ku koncu roku teraz. 30. Ku koncu 1. až 24. 24. čiže on sa potom mení je. na nejakú inú, úroveň, že to znamená, že tie sumy poklesnú. O ale niečo, stále bude. Stále bude v nejakej uh -huh, úrovni, uh -huh. teraz si presne nepamätám tie čísla, ale stále bude. A to niečo, isté, to dotovanie do energie, alebo... To už plánovalo ministerstvo hospodárstva, že to bude nejakým spôsobom okresávať? Už budú... počas tohto roka? Počas tohto roka, podľa mňa nie, počas budúceho roka, si myslím. No, okay. Takže tam nám niektoré mm -hmm. veci mm -hmm. takéto už odpadnú. A jednak aj z toho titulu, že už tie energie sa vrátili. Áno, áno, áno. Lenže keď už raz si začal, ťažko sa to. No verie presne, späť, presne, že? To, bude, to bude komplikované, to vysvetliť tým ľuďom potom. No, okay. Lebo nejaký nárast tam možno aj budú, mať tí ľudia nejak to pocítia. Ako tak že jasné, to už, no. Už akože Jednoducho, máme tu vojnu, máme tu kopec iných problémov a... Niekde sa to musí odzrkadliť. Jasné, jasné. Len predaj to ako politik. Áno, že? áno treba to <laughs> dobre zabaviť. No, um, presne na margo tohto. Rozprávali sme sa teda o tom, vlastne, namiesto toho, aby nám tie výdavky klesali, tak množstvo z nich pribudlo. Nových, a teda ten problém, o ktorom sa od začiatku rozprávame, ako keby je zrazu ešte väčší. No a keďže, ako ty si už aj popisoval, naozaj denne sa vrtaš v rozpočtoch, tých tabulkách a kaď ako zašmodrchaných výkazoch, exemplárny anekdotický príklad, ako si povedal, že ani ministerstvo nové samotné tak, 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 to tam presne. nemá, ty to vlastne vytvoríš skôr ako oni absurdné. Takže máš vlastne obrovský a detailný prehľad málo kto podľa mňa taký má. Teraz akože bez ohľadu na tú osobnú zainteresovanosť, mm -hmm. tak fakt minimum ľudí má taký prehľad o tých výdavkoch celkovo štátu. Čo by si ty odporúčal v tejto situácii, že kde by sme mohli v tých výdavkoch štátu najlepšie, najľahšie, mm -hmm. najefektívnejšie škrtať, aby to teda nebolo úplne zničujúce? tak tým, že my v podstate sa pozeráme vždy na tú výdavkovú stránku, my by sme veľmi neradi zvyšovali príjmy štátu cez nejaké nové dane, cez nejaké zvyšovanie daní, to znamená, radšej by sme boli, aby sa tie dane znižovali ešte ano. a pozrieme sa na tie výdavky. Máme obrovské sociálne transfery, to znamená, že tu by som zahraňoval všetky tie, čo sú tie dávky, rôzne rodičovské príspevky, rôzne daňové bonusy, všelijaké možné, ako tých príspevkov je. Keď som to teraz dával do tabulky, ich mm. tam bolo 50, 50 rôznych, rôznych všetkých wow. príspevkov. Takže určite aj by to som pripojme. sa pozrel. To by sme tam mohli dať. A, takže určite by som sa pozrel na toto. Prehodil by som to bremeno. Mm. To znamená, že ten štát sa pozerá na tých ľudí, že ja vám teda všetkým plošne rozdám tieto peniaze, trošku by som to bremeno prehodil na ľudí, to znamená tí ľudia, ktorí majú problém, ktorí potrebujú pomôcť. Prihláste sa. Pri... Prihláste sa. Napríklad áno? v Českej uh -huh. republike to takto funguje uh -huh. jednoduchšie. Uh -huh. Čiže tam sú rôzne tie rodičovské príspevky, daňové bonusy, ktoré fakt ľudia s vyššími príjmami určite nepotrebujú a tam sú 100 milióny eur, ktoré by sa dali áno, áno. ušetriť. Potom určite tie kompenzácie energií, ako mm -hmm. som spomínal, čiže to sú, to, to sú, tým, že aj tie ceny sa už dostali na nejakú tú nice. normálnu úroveň, tak my by sme mohli priznať tým občanom, že ako už no, nie sme tri roky dozadu, situácia no. sa trošku zmenila, je trošku možno divokejšia, ano. ceny išli hore, bola obrovská inflácia, tak akože niečím sa budeme musieť podielať, lebo nás to dobehne do budúcna. Samozrejme. No nemôžeme, to je také ako, za, že schovám si hlavu aj, do piesku presne, presne. a tvarím sa, že to nie je, no ono nás to dobehne. A, hey, presne, ako presne. a potom tu máme ešte rôzne aparáty ministerstiev, to znamená zamestnancov, ktorí sú na ministerstvách. Uh, tie výdavky nám každoročne narastajú na platy ze zamestnancov. A tam a bolo aj, také, čiže... že 30% ideme škrtať na každom ministerstvo a nejak zostalo bo... ticho? No, to je zatiaľ ticho, akože... Čo som zaregistroval, tak sa škrtali analytické útvary, ktoré, ktoré by to akože mohli vyhodnocovať tieto výdavky. K, tak, áno, tak, ktoré tak, by sme tam zrovna akože uvítali. Tak tých sme asi poškrtali, takže možno, že tam na, niekde nazbírame tých 30%. <laughs> Ach. No, ale, ale tuto je tam kopec zamestnancov na tých ministerstvách a my sa nepozeráme na to, že čo tí zamestnanci v skutočnosti mm. reálne robia. Máme tu rôzne bizarnosti. Už taká naša obľúbená vec je sledovanie cien potravín. Ach, ano. Kde my v jednom... Vedeli ste, že sa no, sledujú aj ceny potravín? Presne, ja napríklad presne. som to zistila tiež nedávno, že wow. No a dneska na vláde zlo, zrovna taký materiál, kde sa chystá to webové sídlo sledovania mm -hmm. cien, energií, či, cien potravín. Pardon. Ja, aj áno, potravín. No, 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 takže. V Maďarsku že? Také majú Maďarsko od Orbána. No, hmm, a, a my sme schopní aj ja. v tomto materiáli napísať, že teda ceny potravín klesajú alebo sa zastabilizovali. Možno nám tam niekde nejaké bravčové karej vyskočí alebo aj dám. Ale <laughs> <laughs> napriek tomu ešte zaťažíme nejakých ďalších úradníkov tým, aby sprocesovali nejaké to webové sídlo a sledovali tieto ceny potravín. A, no... Budeme to volať aj dám, hej? Nej, to. Kauza o, aj dám. Keby to nebolo také hrozné, no je to extrémne smiešné, taký bizár no. fakt. A presne na tých zamestnancov ešte by som apeloval, možno zavedli sme takúto bonifikáciu hypoték, to znamená, hmm. či už sa tu rozprávalo veľa, že hypotéky pôjdu hore a ideme pomáhať. Tie príspevky pre tých žiadateľov sú zatiaľ ako úplne minimálne oproti tomu, čo sa plánovalo. Plánovalo sa možno Áno, že požiadalo o to X strašne málo ľudí. Je tam málo ľudí, malá alokovaná suma a ja sa obávam toho, že nakoniec možno náklady na to, že sme takéto niečo sprocesovali a náklady na tých nových ľudí, ano. že to bude viac ako sme reálne pomohli. Áno. Tam, tiež čo, to je, nové, to je, to je, ale opäť ďalšia služba. Čiže za... presne takéto, takéto vymysly a pozrieť sa na to, čo tí ľudia reálne robia, či ich tam toľko v tom aparáte mm. potrebujeme, a, mm -hmm, mm -hmm. čiže tu by som sa určite tiež pristavil. Jasné, jasné. Takže keď to trošku zhrneme, počiarkneme a vrátime sa k tomu číslu 1,5 miliardy stiahnuť za rok, mm. tak uh, už len z toho, čo si vymenoval, akože není to až taká uh, desivo horibilná suma. Ja si Či? myslím, že my by sme to tu vedeli s, s kolegami za pár minút ne, nebolo by, Nevedeli by sme to samozrejme politicky potom predať. No, samozrejme, to si možná. Ale že neznamenalo ale... by to, že teraz akože tu začnú ľudia blúdiť hladný po ulici, ale že proste. Áno, áno to nie, Francúzska revolúcia by to aj. Keď to zjednoduším, že v princípe by si nikto nič nevšimol, presne. ale ušetrili by sme. Tak, že dá tak, sa to tak, tak povedať? Ja si myslím, že áno. Uh -huh, uh -huh. No, tak. Horiace auta by tu vonku neboli, si myslím. <laughs> Keď by teda toto mohlo namotivovať, pochybujem, že akože nás v nejakom uh, veľkom počte počúvajú aj ľudia z nejakých ministerstiev a tí zodpovední, ktorí majú v rukách tie rozhodnutia, ale tiež by, že teda taký návod. Vlastne. My sa budeme snažiť na to poukazovať. No, ako a hlavne toto to... je taká konzultácia aj. zdarma, nie? Že to, <laughs> to je ohromne presne, veľká presne. vec, že super. No, neviem, či sa tak na to pozerajú. Dobre, na záver sa vrátime na začiatok. Vesmír a bloček. No a keďže tu máme tieto skvelé, ja som si vymyslela, že know-how to know, pomôcky, akože vedieť, ako, ako sa naučiť. No a keďže ich tu teda máme, tu, tie krabice sú zrovna mm -hmm. za tebou a zase tubusy s vesmírmi za mnou, tak čo sa s nimi teraz bude diať? Že toto sme ešte nepovedali, taký veľký rozmer celého ano, toho ano. projektu. Uh, povedz o tom, že na čo ich tu máme čo s nimi bude tak nám začal momentálne školský rok bombový a <laughs> <laughs> hlavný, hlavným cieľom toho vesmíru verejných výdavkov a všetkých tých pločkov je aby sme ich rozdistribuovali na školy my máme obrovskú databázu stredných, základných, vysokých škôl a snažíme sa oslovovať učiteľov, ktorí o to majú záujem ktorí vyučujú nejakú tú ekonomiku nejaké tie financie na svoje škole, náuku. občianskú náuku tak každého tohto učiteľa oslovíme. Ak nás niektorí aj počúvajú a neoslovili sme ich, tak budeme radi, ak nám napíšu. Áno, a každému, každému bezplatne zasílame jeden ten tubus aj s vesmírmi, aj s bločkami a s ponukou na nejakú dodatočnú prednášku, ktoré absolvujem potom pri prvom to tiež ponúkaš úplne zadarmo však Áno, úplne, pre školy. Úplne, úplne. A ja som, budem rád, ak sa teda čo najviac škôl prihlási, pretože myslím si, že to je zaujímavé, že je to dôležité. A máme ochotu to robiť. Áno, takže... takže treba <laughs> takže, využiť tú príležitosť. Treba to využiť. Takže, takže slúži to ako nejaká taká učebná pomôcka. Uh -huh, uh -huh. A snažíme sa čo na, na čo najviac škôl toto porozosielať, aby s tým mohli pracovať, ano. aby to tým deckám v školách ukázali, ako to funguje, aby mali trošku prehľad. Minimálne už ten prvý kontakt. že Ak aj o, vezmeme taký priemer hej, detí k základnej, strednej školy, tak u málo koho takéto niečo zarezonuje. Ale už minimálne to, že pred očami už raz si to mal a potom neskôr, keď narazíš na tú tému, tak si spomenieš, ja jaha. A už vieš, kam sa máš pozrieť. A ja tak. sa v rámci tých prednášok potom snažím zamerať na to publikum, aby som to adresoval na, na, priamo na toho žiaka. To znamená, Aj. ako sa to toho žiaka dotýka. Že vie si to lepšie predstaviť. Aby si to vedel trošku Aj, predstaviť. Super. To znamená, že my tu máme nejaké to školstvo bezplatné mhm. a snažím sa im ilustrovať, že to školstvo v skutočnosti nie je bezplatné. Aj. To znamená, tý, da, tie dane tam idú od tých daňových poplatníkov a niečo to stojí. A aby mm -hmm. mali taký prehľad, že dobre, ja vyjdem zo základnej strednej školy a koľko asi to moje vzdelanie stálo. Áno, áno, Čiže áno. to je také poukázanie na to, že aby to pocitili aj na tom svojom triku. Áno, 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 jasné. Aj v tom akože že um, mikrosvete Presne, presne. Není to také vzdialené, proste, týka sa to každého jedného z nás, aj toho študenta, čo tam A sedí. už v tom mladom veku. Presne, áno, presne. Keď hej. ešte aj neplatí dane. No jasné. Presne. Takže mm -hmm. toto je taký hlavný cieľ. A samozrejme, kto má záujem, tak si vie ten vesmírov u nás stiahnuť na stránke www.vcnaštatu.sk Teraz som ťa prerušila. www.vcnaštatu.sk Ten vesmír je verejne prístupný aj bloček. Ak nám niekto aj napíše, tak vám ho vieme aj zaslať. No a budeme radi, nech sa to čo najviac rozšíri. Áno, áno, takže rozhodne aj ja to ešte raz zdôrazním a podporím. Či už to zaujalo učiteľov, študentov alebo kohokoľvek iného, tak budeme radi, ak sa nám ozvete. Uh, tak, ty budeš určite rehajdiť. rád k dispozícii uh, aj na nejaké prípadné otázky? Určite, určite. Ak sa hocikto ozve, hoci kto bude mať nejakú pripomienku k tomu alebo nejaký, nejaký záujem o prednášku, vieme sa. A Ríšo je, teraz poviem tak, ako že tu nie si, ale si, tak Ríšo je okrem toho aj veľmi sympatický a hrozne milý, takže tie prednášky naozaj stoja za to. A aj pri tých otázkach, že vieš aj veľmi pekne odpovedať na maily. Je to pravda, musela som to povedať, je to pravda. Ďakujem. Takže budeme radi naozaj, ak sa, ak sa nám ozvete. A prípadne, ak by ste mali aj nejakú ďalšiu otázku aj do tejto témy verejných financií, deficitu rozpočtu a tak ďalej, čo sme nepokryli v dnešnom rozhovore, tak uh, samozrejme budeme tiež radi, ak nám dáte vedieť aj s nejakým typom na treba z ďalší diel. Tak. A možno budeme mať predstavený nejaký ten nový balíček. Môžeme to potom zhrnúť. Áno, možno, čo, možno čo, leto. Čo, teda. prišlo po lete. Po lete a po dovolenke. Dobre, tak ďakujem veľmi pekne. Ďakujem aj ja, pekný deň. Ak by ste nám chceli pomôcť, aby sme bločky účet za služby štátu mohli rozdistribuovať ešte väčšiemu počtu obyvateľov a nielen školám a učiteľov, podporte nás. Nemusí ísť priamo o finančnú podporu, vďačne uvítame aj návrh logistickej pomoci či inej spolupráce. Sme radi, že ste si na svojich 50 minút vybrali práve tento podcast. Ak máte záujem o prehľadný súhrn našich aktuálnych komentárov a ďalších výstupov, prihláste sa na odber nášho týždenného či mesačného newslettera. Link cez ktorý to môžete urobiť pár klikmi nájdete v popise tohto podcastu. Vytvárať nielen podcasty, ale najmä analýzy, komentáre a návrhy potrebných legislatívnych zmien dokážeme len vďaka vašej podpore. Budeme vám preto veľmi vďační, ak zvážite možnosť podporiť Ines. Návod, ako to urobiť, nájdete na našom webe ines.sk v časti Podporte nás. Ďakujeme. Každú vašu podporu si veľmi vážime. Počúvali ste podcast Ines na dnes. Všetky ďalšie diely nájdete v podcastových aplikáciách a na YouTube kanáli Ines.